Tak, video dozdelo. Prajem vám pekný večer. Vítam vás na dnešnom webinári. Ako už mnohokrát, dám vám sem na vyplnenie taký maličký dotazník. Prosím, napíšte mi. Kliknite tam na tú bodku. Vyplňte mi to, čím skorej to potom vieme dať preč. Doteraz máme nejaký problém ešte stále ohľadne presunu času u nás na Slovensku. Myslím a pevne dúfam, že už v nedeľu bude všetko v poriadku. Už si ľudia nebudú mýliť linky a hodinu, kedy sa majú prihlásiť na webinár. Mňa to osobne veľmi mrzí, ja som bol o 7 pripravený, lebo som nevedel, koľko ľudí sa prihlási o 7 a koľko o 8. Pevne verím, že dnes je to naposledy. Začneme to znovu tak, ako sme to robili predtým. Ja som už dneska po obede dohadoval ohľadne webinárov s ruskými zamestnancami spoločnosti SkyV Capital. Pevne verím, že už na budúce to bude v poriadku. O čom budeme dnes hovoriť? Vidím, že máme tu aj nových členov, vás nováčikov, ktorí ste tu dnes. Osobitne by som chcel privítať. Pevne verím, že strávite s nami jednu hodinku v veľmi príjemnej atmosfére. Dozviete sa nové informácie o spoločnosti SkyV Capital, a o tom, proste s čím vlastne sa v tejto spoločnosti, s čím sa zaoberáme tým, že s ňou spolupracujeme. No a samozrejme aj to, aké výhody vám z toho budú plynúť. Dobre, ja by som stopol už tento prieskum. Ešte taký malý prieskum. Dajte mi prosím vás do chatu vedieť, či ma vidíte, počujete. Tu Luba píše, že ma počuje len okrajovo, neviem z jakého dôvodu. OK. Pán Martin Kardoš, pozdravujem vás druhýkrát dnes. Karla, super. Tak asi ma väčšina z vás počuje, väčšina vás ma vidí, pevne dúfam, že všetci. Dobre, čiže môžeme odštartovať, akurát máme čas. Dnešný webinár bude samozrejme o spoločnosti SkyV Capital, bude o novej dopravnej generácii v prepravovaní osôb, prepravovaní nákladov. No a samozrejme pohovorím aj o tom, ako vy môžete participovať na tomto unikátnom projekte, ktorý sa buduje, ktorý proste sa začal budovať v Rusku. Samozrejme, že predtým, ako takýto veľký projekt odštartuje, alebo predtým, ako sa nejaký projekt vôbec stane veľkým projektom, treba na to veľký veľkú precíznosť a veľkú sebaobetu. Pán Anatolij Eduardovič Junický sa zaoberá projektom SkyV 38 rokov. Zasvetil tomu naozaj hodný kus svojho života. Je to človek s veľkým srdcom, je to samozrejme veľmi dobrý podnikateľ, ruský vedec, vynálezca.
hlavný konštruktér vývoja strunovej dopravy. O tej strunovej doprave ešte budeme niečo hovoriť aj v nasledujúcich častiach. Momentálne pán Anatolij Eduardovič Unický zastáva post generálneho raditeľa spoločnosti Skyway. Bol samozrejme v minulosti veľmi úspešný, viedol niekoľko projektov OSN a je autorom viac ako 140 vynálezov a má 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. Čiže naozaj kapacita s veľkým C alebo s veľkým K, podľa toho, ako píšeme, či slovenské alebo anglicky. Určite nespočetné ocenenia, ja len niekoľko z nich spomeniem. Dve zlaté medaily Všeruského výstavného centra, dva zlaté vozy v nominácii projekt roka, to bolo v sektore dopravy, tam bolo samozrejme viacej systémov tej dopravy, tri zlaté značky kvality, ruská značka, čestný titul, rytier vedy a umenia. To je veľmi vážený titul, nakoľko takýto titul vo svete má len naozaj niekoľko vedeckých pracovníkov, respektíve vynálezov, alebo majiteľov veľmi, veľmi úspešných spoločností. O čom vlastne tá dnešná prezentácia bude? Ja som na začiatku hovoril, že to bude doprava novej generácie a z čoho sa skladá. No, nakoľko pán Unický sa zaslúžilo unikátny projekt, že je v tomto projekte zastúpená aj mestská doprava, nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, dokonca aj také turisticko-okružné, relaxačné možnosti s touto dopravou, unibajky, ktoré môžu byť umiestnené v parkoch alebo v takých mestách, kde sú pamiatky, pozerať si to. No a samozrejme popri tom, že človek bude môcť pozerať alebo obdivovať krásy prírody, bude si môcť aj zacvičiť, bude tam taký systém, ktorý sa bude môcť nastaviť buď na pedálovanie ako na bicykli, alebo rukami, ako keby ste veslovali. Poďme sa vrátiť tej mestskej doprave. Tá je vybavená unibusmi, čiže ktoré sa budú pohybovať v mestách, budú spájať tie predmestské časti, letiská s mestami. No a samozrejme budú sa môcť využiť aj ako dopravný systém medzi mestami. Taká priemerná rýchlosť týchto unibusov bude okolo 150 km za hodinu. Samozrejme, to sa dá, bude dať prispôsobiť podľa požiadaviek a potrieb rýchlosti tej dopravy. Kapacita jedného unibusu do 100 ľudí, do 100 pasažierov, čiže samozrejme tiež bude závisieť od toho, napríklad koľko osôb bude treba pre transportovať za jednu hodinu. Také normálne číselko je okolo, alebo taká možnosť je okolo 20 000 ľudí previesť v jednom smere. Čiže 20 000 v jednom, 20 000 v druhom. Čiže naozaj v tomto smere je tento systém novej generácie v doprave veľmi, veľmi konkurencieschopný. Vzdialenosť, na ktorú sa budú môcť tieto unibusy takom mestskom meradle využiť, bude zhruba do 200 km. Samozrejme, tie požiadavky, ktoré sú momentálne kladené, a nielen na dopravu, ale na, by som povedal, na všetky systémy ľudského bytia, s čím sa dostávame do styku, či už keď sa premiestňujeme, alebo staviame niečo, že táto doprava je absolútne bezpečná, spoľahlivá, zamedzí sa dopravným nehodám a veľmi veľkou výhodou je proste bez prestupovania rýchle premiestňovanie. No a ako máte vidieť, ako máte možnosť vidieť na spodnom obrázku na ľavej strane displeja, určite tento systém napomôže tomu, aby sa netvorili zápchy, aby neboli dopravné nehody a tak ďalej. Ale o tých výhodách budeme ešte hovoriť. Ten druhý druh dopravy, to je nákladná doprava. To budú unikary, ktoré, keď sa spoja
dokopy alebo za sebou, tak môžu byť dĺžky až 2 km. Predstavte si, koľko materiálu, alebo koľko kvapaliny, alebo koľko sypkého materiálu sa prepraví v jednej súprave, ktorá môže mať dĺžku až 2 km. Samozrejme, sa bude používať aj na kusový tovar, špeciálny tovar, na nebezpečný tovar. No a samozrejme, že budú sa dať prepravovať aj kontajnery. Takou špecifikou tej nákladnej dopravy, alebo takým bombónikom, alebo čerešničkou na torte je vyriešenie systému nakládky a vykládky lodí. To znamená, že lode sa budú môcť nakladať, vyprázdňovať alebo vykladať priamo na mori, nakoľko tento systém je vyvýšený nad úrovňou zeme na železobetónových pilieroch, ktoré budú vysoké podľa požiadavky od tých 5 metrov a vyššie do takých 15 metrov, čiže nepoškodí sa životné prostredie, tak s týmito piliermi oni vedia ísť do mora do vzdialenosti 5 až 10 km, tam, kde kotví loď, kde je ešte tá kotviaca hĺbka toho mora pre tú loď a vedia tú loď naplniť alebo vyložiť. Čiže to je také špecifikum v tejto nákladnej doprave. Potom ten tretí druh tejto dopravy novej generácie, vysokorýchlostná doprava, táto bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Nakoľko tá vzdialenosť, ten dojazd tohto vysokorýchlostného systému je 10 000 km. Rýchlosť 500 km za hodinu. Čiže niečo medzi autom a lietadlom. Predstavte si veľmi pohodlnú a komfortnú dopravu z Prahy do Vysokých Tatier, z Prahy do Popradu za jednu hodinu, povedzme 1 hodinu 10 minút. V komforte, kde sa môžete napojiť na internet, pozerať televízne obrazovky, počúvať hudbu cez rádiové, samozrejme, vlny. No a vystúpite v Poprade vo Vysokých Tatrách, odpočinutý, zrelaxovaný a môžete hneď lyžovať. Nemusíte sa trmácať po tých našich cestách. V Čechách je s tými cestami taká istá situácia, ešte by som povedal, že horšia po tej diaľnici. Ja som tam v poslednom čase niekoľkokrát bol, no a stále som visel v zápche. Takže naozaj komfort, bezpečnosť, čo je dôležité, všetky tieto systémy sú nezávislé od klimatických podmienok. Či už hovoríme o tej nákladnej doprave, alebo či hovoríme o tejto vysokorýchlostnej doprave. Ešte pripomeniem, že do takéhoto jedného unibusu sa bude môcť zmestiť okolo 500 osôb. No a samozrejme, že je to veľmi dôležité aj z pohľadu toho, že ako budú tieto systémy poháňané, tak ten pohon týchto systémov je jednak na solárnu energiu. Budú mať vlastné batérie, v ktorých sa bude dať uskladňovať elektrický prúd. No a vypočítané je, že budú potrebovať 100 gram ekologického paliva na 100 km a na jedného cestujúceho. Poďme sa pozrieť na tie výhody. Samozrejme, že tých výhod je veľmi veľa. Nedá sa počas dnešného webinára všetky tie výhody, lebo naozaj by sme mohli o tom veľmi veľa rozprávať. Napríklad také sociálne výhody, určite to prispeje, keď sa bude tento systém budovať, k zvyšovaniu úrovne zamestnanosti prostredníctvom tvorby nových pracovných miest. No a samozrejme, že nie len počas tej výstavby, ale aj bude potrebné veľa kvalifikovaných ľudí na kontrolné systémy, nakoľko tieto systémy budú veľmi efektívne, pasívne aj aktívne zabezpečené. Čiže naozaj, ako som hovoril,
tí ľudia budú potrební nielen počas výstavby, ale aj počas prevádzky. No a samozrejme tým, že sa zvýšia príležitosti pre prácu, zvýšia sa tie sociálne príležitosti, tak to bude príjem aj pre štát, keď sa rozhýbu aj ďalšie odvetvia, ktoré budú musieť proste subdodávkami alebo dodávkami zásobovať tento systém, tieto stavby, tak to samozrejme bude mať kladný vplyv na treba daňové príjmy do štátneho rozpočtu. Ekologické prínosy, tých je tiež veľmi veľa, nebudem spomínať všetky. Samozrejme, že v prvom rade je celkové zníženie alebo znižovanie znečistenia životného prostredia. Vieme dobre, ako sme dopadli s týmto životným prostredím našej krásnej modrej planéty. Stačilo nám 100 rokov, aby sme naozaj tú prírodu zničili. A nebude dlho trvať, keď naozaj bude treba porozmýšľať, ako toto nivočenie, túto deštrukciu veľmi reálne zastaviť. Prínosom týchto systémov novej generácie v dopravy samozrejme žiadne prašné, nejaké ekologicky nebezpečné násypy, výkopy, žiadne prekážky pri migrácii zvierat. Je to veľmi dôležitá vec, nakoľko máme možnosť vidieť, keď cestujeme po diaľniciach, že tie diaľnice sú ohradené z jednej aj z druhej strany plotom a nie stále majú tie zvieratá možnosť prejsť z jednej strany na druhú. No, veľmi dôležitá vec, žiadne záplavy. Aj kvôli tomu, že nebudú kladené nejaké prekážky aj tej prívalovej vode, čiže tá voda pekne môže odtiecť. A čo je veľmi dôležitý aspekt, nebudú sa klásť nejaké prekážky ani podzemným vodám, lebo pohyb podzemných vod je veľmi dôležitý. Ako som už hovoril, nízka spotreba paliva. Predstavte si, že lietadlo na určitú rýchlosť na jednu hodinu spotrebuje 8 až 10 litrov kerazínu a tuto keď potrebujeme na 100 km 100 gram ekologického paliva, že ako ohromne sa zníži spotreba pohonných látok. Ja by som ešte povedal jeden aspekt, je to odolnosť tohto systému voči vetru do 250 km za hodinu, rýchlosť vetra. No už keď som povedal jeden údaj, tak poviem aj druhý. Samozrejme, tieto systémy dopravné sú odolné aj voči zemetraseniu a budú dosahovať odolnosť až do 10. stupňa Richterovej škály. Takže naozaj niečo unikátne. No a už v neposlednom rade nehovoríme o tom, keď experti porovnávali tú bezpečnosť v cestnej doprave, ktorú tento systém prinesie do budúcna s bezpečnosťou na cestách momentálne s tými klasickými systémami dopravy, myslím ako cestná doprava, systémy Skyway, spoločnosti Skyway sú 10 000-krát bezpečnejšie, ako je bezpečnosť na cestách, čiže tá diaľnice, cesty prvej triedy a tak ďalej. 113-krát je tento systém dopravy bezpečnejší ako momentálna bezpečnosť na železnici. A 3 000-krát je bezpečnejší od leteckej dopravy. Samozrejme, že čím viacej kilometrov sa do budúcna z tohto systému vybuduje, tak tým viacej ľudských životov budeme vedieť zachrániť. To číslo je alarmujúce, koľko ľudí za jeden rok zomrie na cestách, tak v celosvetovom meradle je to 1,3 milióna. Čiže naozaj, čím viac kilometrov bude vybudovaných, tým viac ľudských životov budeme mať možnosť zachrániť. Tým, že nastupuje táto éra novej technológie, čiže
infraštruktúra dopravného, bude potrebná nová infraštruktúra tohto dopravného systému. To znamená, že napríklad budú sa musieť meniť, alebo bude sa musieť tak krok za krokom meniť aj zmýšľanie ľudí, ktorí sa zaoberajú staviteľstvom, stavbárov, inžinierov, architektov, projektantov. Nakoľko dobre vieme, že popri týchto trasách tejto vysokorýchlostnej dopravy budú vyrastať ekologické mestečka. To budú mestečka o rozlehe 1x1 km, kde nebudú žiadne autá, kde bude veľa zelene a zabezpečená doprava len týmto systémom spoločnosti Skyway. No a v tomto prípade, ako máte možnosť na tých spodných obrázkoch vidieť, bude treba budovať, stavať iné typy vežových budov. Čiže to bude nová infraštruktúra nehnuteľnosti. Nová infraštruktúra systémov prepojenia, nakoľko medzi týmito vežovými budovami sa bude môcť tento systém prepojiť a ľudia sa budú môcť prepravovať z jednej budovy do druhej, samozrejme v určitej výške nad zemou. No a samozrejme, že keď hovoríme priamo o výrobe unibusov, unibajkov, unikárov a tak ďalej, tak tam budú nové súčiastky, čiže nové výrobky budú potrebné. Čiže sami vidíte, že takýto systém dokáže rozhýbať naozaj celé hospodárstvo. Čiže veľa odvetví bude musieť byť v budúcnosti napojených na tento systém a kooperovať, a to znamená väčšiu prosperitu, väčšie možnosti v zamestnaní a samozrejme aj lepšie zárobky. Čiže preto nenadarmo sa hovorí, že táto šiesta technologická úroveň, to je nová ekonomická evolúcia sveta. Momentálne, samozrejme, až sa dostaneme do toho času, keď už sa budú budovať tieto systémy, či už tá nákladná doprava, či tá mestská, alebo tá vysokorýchlostná, alebo aj tie unibajky, no tak je potrebné, aby tento systém bol uznaný, aby sa tento systém dopravy ocertifikoval. No a to sa bude diať v októbri v tomto roku v Ekotechnoparku, ktorý sa momentálne buduje v Marijnej Gorke, je to v Bielorusku, nejaké 20-kilometrovej vzdialenosti od mesta Minsk. Momentálne sa stavia aj stanica a dokončila sa osadzovanie tých nosníkov pre tú vysokorýchlostnú dopravu vo vzdialenosti nejakých 15 kilometrov. No a tým, že podporujeme spoločnosť Skyway, práve prispievame k tejto výstavbe tohto ekotechnoparku. Ja vám teraz pustím krátke video, aby ste si mohli pozrieť, ako tá výstavba prebiehala aj v tých zimných mesiacoch. Výstavba nebola prerušená. A v akom stave je momentálne, alebo v akom stave bol koncom februára ten ekotechnopark. Nech sa páči, pozrite si video.
Neviem, čo sa stalo človeci, že vám nie je tieto video. Budeme musieť to nejako do budúcna napraviť. No nič, keď nie je video, tak budeme pokračovať v prezentácii. Ja som skončil tam, že momentálne sa stavia v Bielorusku ekotechnopark. Už za necelý mesiac, 22. budeme mať možnosť vycestovať do Bieloruska, 23. na vlastné oči vidieť, ako tam tie práce pokračujú. Budeme môcť si tam vysadiť naše stromky, ktoré budú označené takými štítkami, aby do budúcna videli, že tento stromček vysadil pán XY zo Slovenska alebo z Čiech. Ako som hovoril, ten certifikačný proces by sa mal nasmerovať po dokončení výstavby, čiže niekedy v tomto roku v októbri. Samozrejme, tá certifikácia tej spoločnosti prebieha už aj teraz. Pred 3 týždňami dokončili systém ISO 9001, čiže systém kvality. Momentálne sa certifikuje životné prostredie a tak ďalej. Čiže nie len ten dopravný systém sa musel certifikovať, ale samozrejme aj celá spoločnosť. To už na tom, v tom októbri, keď sa bude certifikovať funkčnosť, ekologičnosť, proste tie parametre, ktoré spoločnosť deklaruje, že tento systém bude dosahovať či už tú rýchlosť a tak ďalej, čiže musia byť to certifikované medzinárodnou certifikačnou skupinou alebo tímom, ktorý potom vydá ten CE certifikát, že naozaj systém spoločnosti Skyway je spoľahlivý, bezpečný, ekologický. No a pán Junický má v pláne okamžite po ukončení toho certifikačného procesu hneď začať s výstavbou alebo odštartovaním niektorých projektov, ktoré sú už v tomto čase dokončené a budú to projekty na začiatku hlavne v nákladnej doprave. Ale aby sme sa až sem mohli dostať, lebo ako ja hovorím, vývoj sa nedá zastaviť, proste vývoj ide dopredu, aj keď to začínalo niekedy v tých rokoch 1770 s textilnou výrobou v Anglicku, kde sa začali využívať prvé dopravné systémy, boli to konské povozy na dopravu surovín a tovaru z tých závodov. Bolo to veľmi pomalé, ale bolo to 100% ekologické. Potom nastúpil, proste ľudia vynašli paru, respektíve objavili prvý párny stroj, boli zostrojené párne lokomotívy, parníky, kde už sa tá doprava jednak zrýchlila, jednak sa tovar a suroviny začali dopravovať na väčšie vzdialenosti. Svoje prehovorila neskôr metalurgia, už s typickou dopravou po železniciach. No a človek začal využívať elektrickú energiu. Žiaľ Bohu, pánovi Teslovi sa nepodarilo presadiť sériovú výrobu elektromobilov v tých rokoch, aj keď elektromobil bol vyrobený skôr ako naftový alebo dieslový automobil. No a potom prišla na slovo petrochémia, o tom som už hovoril, využívanie ropných surovín na pohon práve na tieto dieslové, benzínové motory. No a stačilo nám nejakých 100 rokov, aby sme naozaj túto našu krásnu zem zdevastovali a sami vidíme, ako to životné prostredie momentálne trpí. No a potom pred nejakými rokmi, to si pamätáme ešte aj my, aj moji súputníci, v tých rokoch prišiel internet, tak tomu sa dnes môžeme takto vidieť a počuť, na samozrejme s internetom informačnej technológie. To bola tá piata technologická úroveň, no a práve momentálne teraz prichádza tá šiesta technologická etapa, to je moderná doprava spoločnosti Skyway pod vedením pána Junického. Tu ešte máte možnosť vidieť také obrázky aj zo zimného obdobia v tom ekotechnoparku, že naozaj tá výstavba prebiehala tam vľavo v hornom rohu tú zelenú mapku, tam je
Mariinova Górka a tá červená čiara, alebo to ohraničenie z toho červeného čiaru znamená, že tam sa buduje ten ekotechnopark. Osobne sa veľmi teším, že tam budem a samozrejme, že stretnem veľmi zaujímavých ľudí, urobíme si nejaké videá, fotečky, no a bude sa určite ten obchod ľahšie robiť, keď budeme mať takýto dôkazový materiál, že naozaj reálne tam v tom Bielorusku tento ekotechnopark sa buduje. Tá garancia úspešnosti pre nás určite je pán Junického tím, ktorý pozostáva zo 120 spolupracovníkov a väčšinou sú to naozaj učení, veľmi s dobrými vedomosťami inžinieri, architekti, dizajnéri, ktorí pomáhajú naozaj tú myšlienku novej dopravnej generácie dostať do praxe. A samozrejme počas toho tej práce, počas toho výskumu a proste dávania tohto systému do tej finálnej fázy podarilo sa aj vynájsť takéto motokoleso, to je proste naozaj zásluhou toho týmu, ktoré do budúcna v doprave, pokiaľ v tej vysokorýchlostnej doprave sa bude hromadne využívať, tak do budúcna ušetrí miliardy tón pohonných látok v hodnote niekoľko triliónov dolárov. Čiže je to unikátne teleso, unikátne koleso, ktoré vyrába ten elektrický prúd a taká prvá odozva tohto je, že napríklad v ekotechnoparku mohli skrátiť pôvodne plánovanú trať pre tú rýchlostný systém z 30 km na 15 km. Na tým pádom sa ušetrilo priamo na budovaní toho ekotechnoparku 50 miliónov dolárov. To znamená, že pod tejto 15-kilometrovej dráhe ten vysokorýchlostný systém bude dosahovať alebo dosiahne tú rýchlosť okolo 500 km za hodinu. Keď som hovoril o tom novom myslení aj v tej architektúre, v tom dizajnérstve, stavebníctve, tu máte možnosť vidieť, ako veľmi ľahko by sa dali využiť takéto dve vežovité budovy, ktoré proste hýria zeleňou a spojí týmto dopravným systémom, ako veľmi sa odbremení tá mestská doprava pod týmito budovami alebo medzi týmito budovami. Ba čo viac, tieto systémy sa dajú budovať aj priamo na mori, na takých miestach, kde je rozmočená pôda a tak ďalej. Nie len na suchej pevnine. A samozrejme, budú sa veľmi efektívne využívať aj ako nové možnosti osídlenia nových teritórií v ťažko prístupných miestach. Tu by som chcel povedať, že ruská vláda podporuje tento systém novej generácie, novej dopravy spoločnosti Skyway a vyhlásilo to za projekt 21. storočia, ako národný projekt 21. storočia. A v Rusku už momentálne prebieha akcia záujemcov o osídlenie ďalekého východu, nakoľko pokiaľ sa tí ľudia rozhodnú presťahovať sa, dostanú na člena rodín 1 hektár zeme, 1 hektár pôdy zadarmo, budú pracovať na týchto dopravných systémoch, na vybudovaní takýchto vežovitých budov, samozrejme budú mať zaplatené a tým pádom sa zníži v Rusku o hodne percent aj nezamestnanosť. Keď už chceme hovoriť o konkrétnych projektoch, tých konkrétnych projektov sú desiatky. Ja by som sa už opovážil, lebo už by som sa naozaj opovážil povedať aj iné číslo, že stovky, radšej ostaňme pri tých desiatkách, ktoré sú hotové, pripravené na implementáciu. Len sa čaká práve na ten proces tej certifikácie. Takýto konkrétny projekt v Petrohrade bude vybudovaný systém spoločnosti Skyway z letiska na zastávku metra Kupčino. To už je konkrétny projekt,
ktorý je pripravený na najmä úspešnosť, ten hospodársky úspech takýchto projektov stále je podmienené tou efektívnosťou vo všetkých fázach realizácie. Či to je už projektovanie, výstavby, prevádzky. Keď dáme dokopy tieto fázy realizácie projektov a keď sú úspešné všetky tri fázy a pri tej, keď je ekonomicky tá stavba alebo ten projekt navrhnutý, čiže v tom čase projektovania, potom je efektívna tá výstavba a sú po vybudovaní tohto projektu priateľné prevádzkové náklady, tak ten projekt môžeme považovať za úspešný. Druhým takým projektom, samozrejme nie všetky projekty sa sem zmestili do tejto prezentácie, líniové mesto spoločnosti Skyway v Abu Dhabi. Takéto mestečka môžu byť postavené, ako som hovoril, na púšti, môžu byť postavené v zavodnených miestach, na neprístupných plochách pre tú bežnú výstavbu v ťažkom teréne, rovnako aj nám na mori. Čiže tie výhody sú, že naozaj je to o mnoho nižšia náklada na výstavbu, veľmi nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, len pletie piliery, pod tými piliermi, alebo pod tým celým systémom sa samozrejme, keď je tam orná pôda alebo úrodná pôda, dá sa obrábať, zbytočne sa naozaj nezničí príroda. To mestečko bude vyzerať takto, ako máte možnosť vidieť po pravej strane. Ten ostrov alebo to miesto, kde sa má stavať, je pripravené. A ja si myslím, že takisto ako všetko ostatné v Abu Dhabi a v týchto arabských krajinách, sa stavia ohromne rýchlo, že keď sa tu začne, tak možno za jeden rok, za dva, už tá nezastavená holá plocha bude vyzerať naozaj tak, ako to máme možnosť vidieť na tej pravej strane. Tu máme možnosť vidieť podpis memoranda aj s predobjednávkou na tieto strunové technológie od pána Roda Hooka, to je bývalý minister dopravy Austrálie. V decembri navštívil spolu samozrejme so svojím sprievodom Ecotechnopark, kde mu pán Junický vysvetlil, prečo sa stavia, čo sa tam chystá, ako sa bude ten certifikačný proces prevádzať. A pán Rod Hook presadil cez austrálskú vládu projekt v hodnote viac ako 80 miliárd eur. Čiže to sú tie konkrétne projekty, ktoré naozaj okamžite po tej certifikácii sa začnú aj realizovať. Pán Rod Hook je to človek, ktorý má veľkú zásluhu na zmenu spôsobu života v Austrálii, najmä v tej oblasti Adelaide, vybudoval proste veľa rýchlostných komunikácií, komunikácie, viadukty, rekonštruoval elektrické trati, mosty prechodcov. Čiže naozaj to sú veľké zásluhy pána Roda Hooka. Samozrejme, my sme radi, že takýto človek, ktorý má veľký vplyv v tej Austrálii, prejavil záujem tento systém. Mimochodom, v Austrálii je závislá taká researchová organizácia, ktorá ohodnocuje spoločnosti a robí porovnania aj dopravných systémov, že ktorý dopravný systém by bol najvhodnejší pre austrálske pomery, tak jednoznačne vyšiel ako víťaz systém dopravy spoločnosti Skyway. Dokonca s lepšími číslami, ako to zatiaľ pán Junický deklaruje tými svojimi prepočtami, výpočtami, samozrejme za pomoci svojho tímu. Máme tu možnosť vidieť aj nejakých pánov z Ruska, ekonómov, dokonca pán Žirinovský podporuje spoločnosť Skyway, sú tu kandidáti ekonomických vied. To sú ľudia, ktorí sú samozrejme známi v Rusku a sú veľkí podporovatelia tohto projektu Skyway. Aby sme naozaj vedeli, že aký
rozsah môže mať jednak spolupráca do budúcna, jednak aký vplyv to bude mať na takých naozaj veľmi veľkých investorov po tej certifikácii, vidieť už aj z toho, že už teraz, aké predobjednávky sú vyjednané a podpísané s rôznymi štátmi. Tá hodnota 180 miliard dolárov, tá je už dávno prekonaná. Momentálne sa spoločnosť Skyway točí okolo 280 miliard eur v predobjednávkach. Čiže keď si predstavíte, že teraz je taký ohromná taká požiadavka budovať tento systém, tak čo bude potom, keď sa naozaj tá certifikácia vydarí, všetko bude OK, tak potom už naozaj spoločnosť Skyway čaká veľmi, veľmi tvrdá práca na veľa, veľa rokov dopredu. Budúci rok sa má vybudovať prvých 10 tisíc kilometrov. Vidíme tu štáty, vidíme tu Európsku úniu, Austráliu, tu som spomínal, tam tá trasa hlavná má byť z Melbourne, Sydney, Brisbane, potom rýchlostná trasa Moskva, Minsk, Vilnius, Kaliningrad. V Bolívii budovať trasy pri Tichom oceáne, morský prístav. To je práve taký typ prístavu, ktorý nebude potrebné budovať s tým, že sa ničí tá flóra, fauna okolo toho prístavu, ale práve prístav do toho oceánu, aby tie lode mohli k tej rampe priplávať. Vietnam, Hanoj, Ho Chi Minhové mesto a tak ďalej. Arabské Emiráty boli spomenuté, to je Dubaj, Šariach. Takže naozaj ten záujem je veľmi veľký. Nie je tu zaradená India, Škótsko, iné krajiny, ktoré naozaj už teraz v tomto čase prejavili veľký záujem o tento systém. No a ako môžeme my podporiť spoločnosť Skyway Capital a celkovo spoločnosti Skyway tým malým, samozrejme tým príspevkom, tým, že spoločnosť nám ponúka za veľmi výhodných podmienok získať podiely spoločnosti, akcie. To znamená, že vlastniť kúsok spoločnosti môžeme všetci, ako ste tu dnes na tomto webinári, a samozrejme vaši známi, priatelia, kamaráti a tak ďalej. A keď si porovnáte tú možnosť, samozrejme, že ako každý podľa seba, podľa svojich možností, ale keď si zvážime to naozaj zanedbateľné riziko a s tou možnosťou naozaj, čo sa dá získať tým, že podporíme spoločnosť Skyway momentálne vo výstavbe ekotechnoparku, ako som spomínal, neskôr v tých projektoch máme možnosť prísť sa lukratívnych podmienok podielom spoločnosti. Tu sú uvedené niektoré možnosti, napríklad na 8 mesiacov platenie po 50 dolárov za mesiac, čiže spolu zaplatíte 8x 50 dolárov, čo znamená 400 dolárov a máte možnosť vlastniť 65 tisíc akcií spoločnosti Skyway Capital, respektíve materskej spoločnosti, kde sa priamo stávate vlastníkmi týchto akcií a ste zaradení do zoznamu investorov spoločnosti Skyway. Alebo na 10 mesiacov splácať po 100 dolárov, čiže spolu zaplatíte 1000 dolárov a získate 220 tisíc akcií. Po 200 dolárov, pokiaľ zaplatíte na 9 mesiacov, čiže 1800 dolárov, v tom prípade máte možnosť získať až 540 tisíc akcií. Nominálna hodnota týchto podielov, týchto akcií 1 dolár. Teraz si predstavte, keď na budúci rok, koncom roka spoločnosť pôjde na burzu a tieto akcie sú v nominálnej hodnote 1 dolár, koľko peňazí môžete získať? Ako sa vy do budúcna môžete zabezpečiť? Vaše deti, ešte aj vaši vnúci.
Skúste prepočítať, koľko potreba postaviť 10 miliónov kilometrov. Už teraz sa hovorí o 50 miliónoch kilometrov. To budú naozaj desiatky rokov. A s každou výstavbou, s každým pribútaním jedného kilometra, s každou prepravou osôb, prepravou nerastných surovín, sa bude zvyšovať hodnota našich akcií ako balíku. No a samozrejme sa budú zvyšovať aj možnosti na vyplatenie dividend. Čiže každým rokom sa budú vyplácať. Okrem toho, že budeme vlastniť veľmi seriózny balík akcií, v serióznej hodnote sa budú vyplácať aj dividendy. Tu máte možnosť vidieť ďalšie spôsoby alebo ďalšie balíky podielov. Tu v tej hornej časti máte možnosť vidieť, že pokiaľ zaplatíte prvých $1000, tak dostávate 300 000 akcií. S zaplatením druhej tisícky už dostávate 480 000 akcií. A keď zaplatíte tretiu tisícku, tak dostávate 570 000 akcií. Pokiaľ to spočítate, tak za $3000 získavate viac ako 1,3 milióna akcií. Podotýkam v nominálnej hodnote $1. Ale keď si vydelíte počet akcií, ktoré máte možnosť získať a koľko za tie akcie zaplatíte, čiže vydelíte, koľko zaplatíte s počtom akcií, tak dostanete cenu jednej akcie. A tá cena bude okolo 0,00, možno 4 centa. Oplatí sa? Ja si myslím, že áno. Len si treba vybrať, ktorý balík sa vám momentálne najviac hodí. Samozrejme, tých balíkov akcií môžete mať viacej. Keď už budete vedieť, ako ten systém funguje, treba, keď sa zúčastníte naozaj toho festivalu environmentálneho spoločnosti Skyway Capital v Minsku, nadobudnete väčšie presvedčenie, no tak si potom môžete po návrate otvoriť ďalší balík. Samozrejme sú tu možnosti aj pre väčších investorov, napríklad tu sú vymenované nejaké 3 za $5000, 2,5 milióna akcií, tam je diskont, čiže tá zľava 1,500, za $10000 $5500000 a za $50000 30 miliónov akcií. Samozrejme aj so zlatou pamätnou mincou. Takže tých možností je. Toto sú možnosti jednak na splátky, ale pokiaľ človek si myslí, že on nebude splácať každý mesiac nejakú sumu, mimochodom tie splátky tieto balíky sú možné aj na 2 mesiace, na 4 mesiace, na 6 mesiacov, na 8 mesiacov, na 10 mesiacov, podľa toho, aký balík si vy vyberiete. No a ešte som chcel k tomu dodať, že je možnosť samozrejme jednorazového nákupu, kde si môžete kúpiť tie podiely aj jednorazovo, nemusíte splácať. Tuto sú napríklad tie ďalšie, ktoré som spomínal, napríklad za tých $80, to je balík akcií na 6 mesiacov, či zaplatíte 6x$80 a spoločnosť vám dá do vlastníctva 120 000 akcií. Alebo tá posledná možnosť, 2 mesiace po $500 s diskontom 1:400, čiže so zľavou 1:400 a máte 400 000 akcií v nominálnej hodnote $1. Tu sú tie možnosti jednorazového nákupu. Samozrejme, tuto sú tie diskonty iné ako v tých splátkových systémoch, ale pokiaľ sa jedná o vyššie sumy, tak tie diskonty sú aj tu veľmi zaujímavé. 1:430, 1:470, dokonca 1:500, samozrejme, tam už sú to investície vyššie. Čiže máte možnosť sa samozrejme rozhodnúť.
Všetky tieto spoločnosti, ktoré momentálne tu vidíte na tomto slajde, na vašich obrazovkách, ako je Google, Apple, Alibaba, Boeing, Microsoft, Walmart, tie začínali s IPO akciami. Tie začínali takýmto spôsobom, tiež boli tej v prvej fáze. Keď sa len tieto spoločnosti tvorili, keď sa robil vývoj, keď potrebovali nejaké zdroje, aby tá spoločnosť bola v takom stave, že môže ísť na verejnosť a môže ísť na burzu. Oni si robili tiež kampaň. Každá takáto spoločnosť prechádza tou fázou kampaň. Počuli ste o kampani Google? Alebo kampani, ja neviem, Walmart alebo Microsoftu? Neboli hodnoty akcie Google stále $615. A oni mali niekedy centové hodnoty predtým, ako išla firma, spoločnosť na burzu. Kto si ich skúpil, čo myslíte? No tí, ktorí ich podporovali vo vývoji, výskume a tak ďalej. Zuckerberg tiež robil kampaň na Facebook, kde nebola verejná. To je ten rozdiel. Tu, že tu, u týchto spoločností, tie kampane neboli verejné, akcie boli skúpené proste tými podporovateľmi, ktoré tam dávali veľké balíky peňazí do toho vývoja, platili sa inžinieri, vývojári a tak ďalej, ITčkári. No ale potom, keď spoločnosť odišla na burzu a ľudia chceli ten systém, alebo ten tovar, alebo ten systém využívať, od toho záleží, či akcie firiem rastú, alebo klesajú. Či je o nich záujem, alebo o nich záujem nie je. Keď si všimnite graf spoločnosti Google, keď spoločnosť Google išla na burzu, tak ten nárast nebol prudký. Ono sa to ťahalo, až keď sa to ujalo, vtedy tam bol naozaj prudký nárast akcií. Ale všetky tieto spoločnosti mali jedno spoločné. Mali spoločné to, že priniesli niečo nové. Pred Googlem nebol Google, nebol taký systém. Že pred Microsoftom tiež nebol taký systém. Alibaba ako prvý internetový obchod, čo dosiahol za tých 18 rokov, proste to je niečo nehorázne. Kapitalizácia niekoľko miliónov, myslím nejakých 900 miliónov percent, 384 miliónov 999 tisíc 900% kapitalizácia. A my napríklad v spoločnosti Skávy hovorí možné kapitalizácie 1000%. Je to možné? Čo si myslíte? Prináša spoločnosť Skávy niečo nové, alebo len vynovuje? Osobne si myslím, že do budúcna má väčší potenciál ako hoci ktorá z týchto firiem. Väčší potenciál. Lebo prináša naozaj revolučnú novinku v doprave, novú generáciu dopravného systému. A veľmi veľkou výhodou spoločnosti Skyway je tá variabilita, že ten dopravný systém nie je zameraný treba sled na osobnú dopravu, ale je komplexný. Osobná, nákladná, vysokorýchlostná, dokonca aj výletná, turistická možnosť využitia tohto systému. A teraz si položte otázku, že má takáto firma perspektívu do budúcna? Ja si myslím, že má obrovskú. Čiže na vás je naozaj to rozhodnutie, či sa pridáte medzi nás, či budete patriť medzi podporovateľov spoločnosti Skyway a podporíte túto spoločnosť samozrejme tým, že teraz máte možnosť získať pre vašu budúcnosť to zázemie, možno viacerí z vás snívali o výletoch, o peknej budúcnosti, o kúpe nehnuteľnosti, auto a tak ďalej. Teraz to máte možnosť využiť. Táto spoločnosť nielen vám bude vyplácať dividendy, nielen vy si budete môcť dať preplatiť svoje akcie, ešte aj vaše deti, aj vaši vnúci. Čiže prichádzame k záveru dnešného webinára.
Pokiaľ máte otázky na mňa, ešte by som záverom chcel pripomenúť ľuďom, ktorí sa zúčastnia tej akcie 22. až hovorím tak, lebo 22. je predpoklad, že sa odchádza a vracať naspäť sa budeme 25. apríla. Čiže tej dvojdňovej akcie, ktorá sa bude konať ako Technoparku a Minsku 23. a 24. apríla, že po webinári v nedeľu, lebo zajtra presne už pošlem aj linky na von, aby zase neboli nejaké zmetky ohľadne času. Porozprávame sa a budeme mať zistené už väčšinu skutočností ohľadne ambasády, ohľadne dopravy, ohľadne ubytovania a tak ďalej. Čiže povedzte, napríklad, keď dneska tu neboli niektorí z tých ľudí, ktorí idú s nami, alebo ideme spoločne do toho Minska, aby sa nedeľu toho webinára zúčastnili, nakoľko po oficiálnej časti toho webinára by som vám potom odovzdal aj tieto informácie, aby o tom každý vedel, aby sme sa potom podľa toho mohli zariadiť. Tak, otázky, nakoľko príde leto, bolo by lepšie webinár o 20. Áno, ja som už dneska začal hovoriť o tom s pánom Suchodajevom. Určite budeme za to, aby štvrtok a utorok bol webinár o 20. a v nedeľu o 19. hodine ten technický, len pre registrovaných ľudí. Ja viem, že už začína sezóna záhradkárske práce a tak ďalej, dlho je svetlo, takže ja si tiež myslím, že tá 20. hodina by bola najlepšia cez týždeň na tie webináre. Nejaké iné pripomienky, otázky, čo vám nie je jasné? Ja viem, že veľa vecí, ale spoločnými silami zvládneme aj tie trošku terajšie tie peripetie a tie trošku nedorozumenia. Ja si myslím, že bude z nás veľmi dobrý tím, len samozrejme musíme dať všetko do poriadku, musí byť čím skôr slovenská stránka, ako sme to slúbili a potom bude všetko ľahšie. Nie sú ďalšie otázky, pripomienky. Ešte raz hovorím, v nedeľu po prezentácii informácie okolo Minska. Ako previesť peniaze na iného, prosím. Vierka myslí z peňaženky na peňaženku? Dobre, pripravím. Zase budem sedieť pri počítači 2 dni. Dobre, chcel by som aj nejakú prezentáciu ohľadne stránky a tak ďalej a tak ďalej. Pokiaľ nemáme v angličtine, nemáme v slovenčine, aby ste to mali. Aby sme to mali všetci ľahšie. Dobre, môžeme to ukončiť? Pýtať sa nechcete na niečo ešte? Ako kúpiť akcie z akciového zisku? Vierka, myslíš tie 4 balíky, ktoré sú ešte momentálne? Nie, z akciového zisku. Ja z akciového účtu. Myslíš? Pokiaľ myslíš, ako kúpiť akcie z akciového účtu, všimli ste si, že spoločnosti Skyway Capital vám pribúda rovnaký bónus na bonusové konto a taký istý bónus na akciové konto. A tento bónus z akciového konta vy hoci kedy môžete využiť na nákup akcie. Na nákup akcií. Klasickým spôsobom kliknite na balíček, ktorý ste si vybral, keď chcete splátkový, alebo do toho jednorázového si tam máte možnosť aj poskladať niekoľko tých možností a spolukúpiť tie akcie. Ja skúsim na to pripraviť taký krátky návod. Kedy je platná ponuka na balíky? Čiže ak ešte raz sa vrátim k tomu, z akciového konta si hoci kedy môžete kúpiť akcie. Odporúčam jedno.
Pokiaľ robíte túto prácu aktívne a je predpoklad, že sa vám budú naplňať to bonusové konto a takisto aj akciové konto, tak si počkajte, nechajte, aby sa vám trošku nazhromaždila väčšia hotovosť na tom akciovom konte a potom budete môcť mať možnosť kúpiť akcie s vyšším rabatom, by som povedal, že lacnejšie alebo s tým vyšším diskontom. Minimálne, kým sa nevrátime z Minska, tie diskonty budú tak, ako sú momentálne, čiže trošku si to nechajte naplniť, to akciové konto, a potom, keď tam už máte, neviem, 200, 300, 400 dolárov, tak za tie doláre si môžete kúpiť akcie. Môžu byť aj balíky, môže byť aj jednorázovo. Pokiaľ ju vidíš na stránke. Karla, veľmi dobrá diplomatická odpoveď. Pokiaľ vidíte, že je tam vysvietené to, že dodatočné akcie, tak zatiaľ môžete objednávať. Či bude záznam prezentácie dostupná? Bude, už ich dávame postupne na YouTube. Ja, keď tam budú všetky, ja vám pošlem každému link a vy si len na ten link kliknete a všetky webináre budete mať možnosť vidieť zoradené, nielen tie, ktoré robím ja, ale všetky webináre spoločnosti Skyway Capital. Keď zruším splátkový balíček, vráti mi vklad. Vladimír, myslíte teraz Skyway Capitály alebo tie staršie zo Skyway Invest Group? Skúste mi tam napísať. Se dá zrušiť splatkovanie balíčku. Dajú sa spojiť sumy z akciového a bonusového konta na nákup. Áno, dajú sa spojiť na nákup všetky tri konta. Hlavné konto, bonusové konto aj akciové konto. Áno, pokiaľ máte na bonusovom 500 a na akciovom 500, viete kúpiť akcie za 1000 dolárov. Vladimír, Skyway Capital. Ja som sa rozprával, že pokiaľ sa stane aj taká vec, že sa omylom teraz, myslím, dvaja ľudia kúpili dvakrát tú 200 dolárový balík, tak treba urobiť print screen, treba popísať celú transakciu, ako sa stalo a je tam možnosť zrušenia toho jedného nákupu, respektíve toho jedného balíka. Pripíšu vám peniaze naspäť na akciový účet, nakoľko už z tých nákupov boli rozposlané bonusy, to sa nedá nejak vrátiť späť. Ale aspoň, aby sa vám z toho jedného nákupu, pokiaľ sa urobil omylom, aby sa vám vrátili peniaze, aby sa potom môžete neskôr rozhodnúť, keď môžete. Zistím, aby ste mohli potom ešte kúpiť do budúcna akcie, lebo tie peniaze vám ostávajú na tom akciovom konte. Zistím to podrobne, ale v každom prípade budem potrebovať print screen toho, že máte dvakrát kúpený ten balík a potom ten jeden z tých balíkov sa môže zrušiť. Chci si otevřiť lepší balíček. No, ako v tomto prípade to ako nebola, že chyba. A dokončiť splátku. Ale v každom prípade prerušiť viete a potom viete, že sa vám prepočítajú akcie na takú hodnotu a na taký počet, ako sú jednorázové a to stratíte v tomto prípade dosť veľa, lebo tu sú podľa toho, aký máte balíček. Tu sú tie balíčky s veľmi slušným diskontom. Áno, len jeden nákup, ale tým pádom už nemá nárok na bonus. Presne tak. To nie je dobré riešenie. Treba je to vyriešiť, aby nám urobili výnimku. Tomu nerozumiem, Jožko. Treba je to vyriešiť, aby nám urobili výnimku. Vo všeobecnosti, pokiaľ má niekto kúpený balík a nejak bezdôvodne by si ho chcel zrušiť, tak jedine zastaví platby a ten balík
Balík sa zruší takisto ako v tých predchádzajúcej spoločnosti, ale potom sa vám prepočítajú počty akcií na jednorázové a tam je o mnoho nižší diskont. Odporúčam doplatiť, lebo tu, keď zoberieme hociktorý balík, tak tie diskonty sú naozaj veľmi, veľmi, veľmi slušné a po prípade, keď robíte tú prácu aktívne, počkajte, kým sa vám nazbiera na akciovom konte nejaká hotovosť a potom si radšej ešte otvorte ďalší balík. Ako som hovoril, tie diskonty sa nebudú meniť minimálne, kým sa vrátime z Minska, takže dovtedy sa vám ešte môže nazbierať celkom slušná hotovosť na akciovom účte. Aj spolu ešte, keď zoberiete, že taká istá hotovosť by vám mala, by ste mali mať aj na bonusovom konte, tak to môžete zložiť dokopy a kúpiť si z toho výhodnejší balík akcií. No dobre, pokiaľ by to bolo všetko, tak ja vám ďakujem za účasť. Nedeľu som povedal, prajem vám ešte. Ja som písal o tom zaplatení, keď neboli uhradené dve splátky, ale dva balíky. Nemali sme čas, potrebné inštrukcie, a preto treba žiadať výnimku, aby ten človek neprišiel o bonus. To nemá vplyv a zaslané bonusy. Jožko, povedal som, že potrebujem print screen, popísať celú transakciu. Ja si myslím, že to bolo jasne povedané, pokiaľ to budem mať, tak pokúsime sa to vybaviť, tak ako som to slúbil. Print screen mám tiež, bolo poslané. Všetky tie maily, ktoré si mi včera posielal, ja som poslal ďalej. Pokiaľ to tam bolo, tak je to odposlané. Dobre. OK. Dobre, tak vám ďakujem za účasť. V nedeľu sa stretávame. Ešte prajem vám príjemný zbytok dnešného večera. Už si peťte v nedeľu a teším sa na vás v nedeľu. Všetko dobré, majte sa, pa, pa.